Takže čaute, vítam vás u ďalšieho videa a toto je taký menší rozhovor zase s Ninkou. Predstav sa. No. Čau. To je trvalo, čo? No. Rozumiem. No a vlastne toto video by malo byť o tom, že jaké iné hry by sme spolu chceli natáčať, čo by sme spolu chceli natáčať a podobne. Takže Ninka, čo by sme spolu chceli natáčať? Viete, to je veľmi komplikované, pretože ona býva hrozne ďaleko od nás. No hrozne, proste býva ďaleko a málo kedy... V Tonskom kraji a v Miešovsku. Keď chcem, aby si dačo hovorila, tak si ticho, a keď nechcem, no tak ako sa tu kecáš. Tak divne svojím strašne. No a... Kamarátka to popísala, že jak sekáčka, ktorá seká trávu a sa sekne. Bam, bam, bam. Vieš, s týmto s ňou súhlasím. No, a je to vlastne veľmi komplikované, pretože my málo kedy k sebe chodíme. Takže... nevieme... No, takže Sosko, neviem, ako často budeme natáčať, pretože teraz je to tento týždeň taký komplikované, pretože ja mám žalúdočné problémy a ona... Počkaj, Radka, vyrieš. OK. My máme čas. Že? Som tu. Gratulujem. No, takže je to veľmi komplikované, pretože ja mám tento týždeň žalúdočné problémy a veľmi ma dekedy začne boliť brucho, tak preto som doma a do školy nechodím, ale zase sama sa mi nechce natáčať video, je to také skrátka nudné, lebo ja nie som zábavná. No A ja som babe. Ale proste, to je v tom, lebo ona to má proste v duši, v krvi. Ona proste v kuse je taká úplne... Taká veselá, taká retardovaná. Presne. A jej brat, to už ani nehovorím. No a takže, čo by si chcela natáčať, Ninka? Sorry. A ti potom napíšem, čo by som chcela natáčať, niečo ako ma napadlo. No. Akože, my robíme toto video na to, aby sa ľudia dozvedeli, čo chceme natáčať. A ty, že potom mi to napíšeš. Ale to len zo strany. Ale v žiadnom prípade to nečítaj na vás. Pozri sa. Však, ty si sprostá. Natáčaj si to sama, prosím ťa. Mňa z toho vynechaj. Dobre, no, takže... No dobre, myslela som si, že aspoň toto video bude normálne, ale myslím, že je toto najhoršie, čo som kedy natočila. No, takže vážne. Teraz ideme seriózne. Takže, hej, informačné videa. OK, tak myslím, že by som sa s vami rozlúčila, pretože Ninka, ja toto video nemôžem nazvať informačné video, proste to nemôžem dopustiť. Proste to sa bude volať retardovaná Ninka. Iná informácia. Moja mačka, ktorú vlastní, má 5 rokov, porodila, akože malá mačetka, a jedno mačetko vlastní Radka. A vlastne to je moje mačke decko. Moje mačke decko. Ale už to není mačiatko. Počkaj. Na chvíľu ťa stlmím. No, to už není mačiatko. To už není mačiatko, to už je veľké hevedo. A keď ste videli moje minulé video... Nie, vlastne to ste nemohli vidieť, pretože to som vlastne tam nedala. No to je hej. Proste ja som tu mala veci na posteli a ona, proste také poukladané, hej. Ona prišla, sa mi do toho ľahla a celé to zvalila na zem a to tu bolo jak...
No, dobre, tak myslím, že by to bolo pre dnešok všetko. Ninka sa s vami už asi nerozlúči, už je asi na hrane. Nie, počkaj, to bude seriózne vážne. Ja by som teda začala s Optikom, to bola veľmi pekná hra. Rada by som natočila potom ešte nejakú hru pre dvoch, napríklad, neviem, nejakú plnú hovadinu, čo nájdeme na internete. Napíšeš hry pre dvoch a čo ti vyhodí to. Vidíš, mohli by sme to, čo sme hrali kedysi, toto také s tými rybkami Fish Howl. Joj, ale by sme si museli založiť nové účty, lebo z tých starých by to bolo o ničom, lebo by nič nevideli, jak sa začína a tak. Hej. No dobre, OK. takže by som to nechcela ani predlžovať a takto. Takže čaute. Čaute. Ninka. Ona vždycky proste zabudne sa pozdraviť alebo odzdraviť. Proste to je už na nervy. Takže čaute. Čus.